Ešte, urob salto. No salto. No. Dobre, ne? Skáč ešte. Tak, ona si lahne, malá. Vieš? Tak počkaj, nech si lahne. Má masáž. Veď ty ju za chvíľku uspíš, ty. No. Jedo, ty už padneš. No. Hej, poď tu. Hopy. Vidíš? Tak, pomalu. No. A toto je na čo toto? To. Dopředu nebo dozadu? No. Takhle to je dozadu. Vidíš? Kde sa bezdí? Tak. Jde na šnohu, tak on si to ťahne. Pomaly, týka, tak. No. Nejde to. Sa bojí, no. Hraje to? Vidíš na šnou. Ještě to snad, že to hraje, ne? No sem. Ona sa bojí, no. Toho. No, tak ja poviem. Ona radšej bude tančiť. Môže si tancovať tu? Skúsi trošku podlačiť. Potlačiť, na plyn. Tam ruku je daj na plyn. No. Či pôjde? A už tam nechce byť, no. A už môžeš ísť. Daj jej ručičku. Kika, daj jej ručičku. Tak to ja si vyskúšam. Kika, to je malé pre teba. Tu tam nemôžeš sadnúť. No, to je pre teba malé. A táto rozpôsobnosť. Pomaly, aby si nespadla. Kika, ale ty ju držíš jak babiku. Daj jej ručičku. Piti. Piti. A počuj to natáča. Ideš na ručičky. Ideš na ručičky.
Najlepsze jest Holcika. Pozri, Kika, koľko si prešla. Tam je to napísané. Ešte 3 kilometre. Ideš, Kika? Kika, počkaj. Ešte 3 kilometre. Ešte do Holišova 3 kilometre. A pôjdeš už? A prečo všetko musíš natáčať? Aby si videla, že si v prírode. A budeš sa bať cez ten most? Nie, nebudem.
A to je veľký most. Ja sa nebojím. Je tam ľudská? Zoberieš ľudskú? Áno. No, ona je pokakaná. Ona je pochopná. No tak na lavičke, ale no. Nie, tu je chladok. Áno, to je chládek. A prečo má takto má... Pomaličky. A prečo má takto má kvíky teda za tento? Dajte ju. Kika, nechod tam, aby nespala do vody. Luci. Ja ju mám tu. Pojď sem. Luci, pojď sem. Fuj. Čo ona to? Povieš čau. A už ma akože pozná. Fuj. Vyndejme vlhčený ubrousky. Kika, vydajš vlhčené obrúsky? Ty daj. A tam sú. A kde sú? Nevidím. Někde pod tím, pod mychinama. No, to musíš vyhodiť celé. Ne, tady, teď kouknej ze strany. Stačí. Ty no. A ona ma už pozná? Áno. Ona pojede Kika. Ona už pojede na jméno. Zima bílej haj. Tak podív. To paklasa. Kupená. Podív. Ty krása. Ne, proč nepodív? Takže bych se radši od toho, aby som sa nepokazala. Lebo keď ja niečo cítim alebo vidím, tak potom už sa provracam. No, Kika, tak to si asi po mne. Prečo? Lebo ja keď som ťa prebaloval, tak to nešlo. To som musel zavolať tvoju starkou. Jankinu mamu, aby ťa prebalila. Prečo? Lebo si tak kakala. Ale máš málo vody však? Pozri, ešte to máme ďaleko do Holišova. Tak si šetri vodu. Kika. Prepáč, ja som si zažil, že to neubleje. Prejdeš cez ten most? Neviem. To sa nebojíš? Kika, pozor pes. Kika! Pozor! Pôjdeme takto.
No ona chce ísť po ceste. Ideme po ceste, no. Kika, kde ideš? Podpustím si. Wiesz, jak jeszcze nie zakład. Tak ona jest zawsze około kilo zamiast. Ako kilo zemiakov váži. Na skoro 11 kilo. Čo? Co jest? Nevlázeš? Co ty mi tu zadasz? Koľko to váži? 100 kilo. Kilo? A co přidej? 100 kilo Má zemiaków. skoro 11 kilo mala. Ja chcę być kociku już. Tak si sedni. Ako, kiedy to mała. To veme. No šup, Kika, veď tlačne. Pomalu a nevykoď ju. Ja keď ja nevidím na cestu. Już nie powiem. A co, dasz mi